Tento rozhovor si vieš vypočuť aj vo forme podcastu na všetkých streamovacích platformách. Milan Ondrík hrá v Slovenskom národnom divadle, ale poznať ho môžeš aj z filmov Nech je svetlo alebo Eva Nová a z najnovšieho seriálu Iveta. Pôvodne študoval rezbárčinu a niektoré médiá ho označujú ako idola mnohých ženských srdc. Milan, vítaj v Refresher obývačke. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, veľmi rád som ho prijal, takže ďakujem. Tešíme sa, že si tu. Na úvod ti rovno položím otázku, že ty sa vnímaš sám sebe ako idola ženských srdc? Určite nie. Ja myslím si, že ma tak nevnímajú ani ako väčšia populácia žien, pretože na Slovensku sú, myslím, že iní kolegovia prezentovaní ako tí idoly. Ale napríklad ja ako herec sa tak necítim, ale niekedy v nejakých postavách sa cítim byť pekný, ale v niektorých sa cítim byť aj veľmi škaredý. To znamená, že snažím sa cítiť, či fyzicky alebo psychicky pekný alebo nepekný podľa toho, čo hrám. A líchotí ti to, keď ťa niekto takto označí v médiách? Alebo neberiem si to nejako vôbec k srdcu. Niekedy by som to možno tak vnímal a chcel by som, keď som bol mladší alebo tak, ale teraz to nevnímam. Skôr sa sústredím na to, na svoju prácu. A naozaj, ale samozrejme, že to líchotí, keď ti niekto povie, že si mu sympatický, že to je normálne ako každému. Ale nepovažujem sa. A ja si myslím, že ani nie som taký typ, že som nejako vyslovene, že teraz krásny alebo príťažlivý a tak ďalej a tak ďalej. Ale viem takého zahrať, tak by som povedal. Môžeme ísť teda k tej tvojej práci. A ty si pôvodne študoval to rezbárstvo. Uh-huh. A vieš si predstaviť, že by si pri ňom zostal, že by si dnes robil toto a nie herectvo? Áno, viem si to predstaviť. Som si to dokonca aj vyskúšal počas covidovej pauzy, že som sa k tomu naspäť vrátil, pretože som naozaj netušil, že čo budem robiť. Rôzni kamaráti ma oslovovali, ako keby, aby som sa začal venovať viac sociálnym sieťam a tak ďalej a tak ďalej. Ja som im odpovedal na to, že ja nie som youtuber, že ja som herec a že pokiaľ sa nevrátim do môjho povolania, tak vlastne budem robiť to, čo ma baví a vlastne to, čo som vyštudoval som rezbarčinu. Tak som si znova obnovil moju ako keby profesiu, takže som si v Nitre, kde bývame, vypratal pivnicu a nanovo som si urobil rezbárskú dielňu a začal som sa tomu venovať. Ale nevenoval som sa tomu celú tú covidovú pauzu, pretože som točil hlavne teda filmy. Takže ale som šťastný, že som sa k tomu vrátil. Aj teraz, keď ako keby som sa naspäť vrátil do divadla a do práce, tak vždy sa tam utiekam a je to môj taký únik od toho sveta veľkého do takej mojej malej pivničky a do toho intimna. Aj si niečo, že predal potom, keď si sa venoval tomu rezbe? No, mal som to v pláne, ale potom to nebolo potrebné, tak niečo som daroval a niečo som teda si nechal. Čo robíš, keď nehráš? Čo robím, keď nehrám? Ja hrám aj v reálnom živote, žartujem. Ja veľmi veľa trávim čas v pivnici, keď mám čas, práve pri tej rezbárčine, ale čo najviac robím, tak športujem. Že buď behám vonku a teraz najnovšie som zavretý viac teda v gyme v boxerskom, respektíve v posilke. Okay, čiže aj ty si trošku tak podľahal tej fitness kultúre, že? Ani nie, ono to vychádza všetko z mojej profesie a že je to potrebné pre moju prácu, pretože aj teraz momentálne sa pripravujem. Predtým, keď som išiel točiť film s Petrom Bebiakom Tieňohru, tak som sa začal venovať boxu a vlastne mi to tak ostalo, už venujem sa 2,5 roka a teraz potrebujem, je to asi aj na mne trochu už vidieť, chvála Bohu, ale potreboval som nabrať hmotu fyzickú a sa mi to podarilo, potrebujem ešte 2 kila a už budem tam, kde som chcel byť, pretože vo februári teraz už začínam točiť. A čo ti ten box tak dáva? Lebo ja tiež robím box. To je super. Je to perfektné. Presne. Ono v prvom rade je to, čo sa týka kondície, je to komplet, nie len že kardio, ale je to posilovanie na celé telo. Keď niekto si to nevie predstaviť, tak nie je to o rukách, ale je to aj o nohách, vlastne o celom držaní tela a tak ďalej a tak ďalej. A je to hlavne o hlave a o psychike, pretože po tom tréningu idem nejakým spôsobom nejaký vyrovnanejší a
práve zdanlivo agresívny šport, ale práve ťa učí o mnoho väčšej pokore a tolerancii a menej si vlastne. Teda ja sa tak cítim, že som o mnoho menej konfliktnejší, pretože sa vybijem niekde s kamarátmi v gyme. Alebo aj ženy možno učiť tak, že lepšie sa brániť v rôznych situáciách, že je to, aspoň ja to tak vnímam, že to je na to fajn. No, môžeme to vyskúšať. Dobre, dobre, kľudne. Ty si vyrastal so 6 súrodencami, to je taký tvoj rodinný background, ktorý sa aj často spomína v médiách. Tvoj jeden brat je kňaz, ďalší je policajt. Keď sa tak stretnete na rodinnej oslave, tak o čom sa rozprávate? Že aj si tak prechádzate tie rôzne pracovné oblasti, máte veľa spoločného? Často sa pohádame, ale ako bratia, ako súrodenci, ale vôbec nebavíme sa o povolaniach. Ja som za súrodenc s bratov najmladší, a vždy som ten najmladší, aj sa tak u mne správajú. Úplne sa cítim nekomfortne, ako keď som bol malý, a fungujeme ako súrodenci. Naozaj, že tie povolania sa nejako vytratia a fungujeme ako brat s bratom, alebo brat so sestrou a sestra s ďalšou sestrou. Ale je to super. Hrozne mám rád stretnutie so súrodencami. A aké to bolo vyrastať so 6 súrodencami na Orave? Že Ono si to každý tak predstavuje, že mama to mala náročné, ale teda mala to náročné, lebo tak však chodila do práce aj oco. Ale tí starší, keď boli, ako sa starali vlastne o nás, ktorí sme boli mladší, že ono to tak sa posúvalo, že to nebolo naraz, že my sme neboli sedem torčatá, že vlastne, že mama nás mala naraz všetkých malých a postupne. Tí boli starší a potom my sme boli tam tí mladší a tak sme sa navzájom nejako poťahovali. A aké máte tie vekové odstupy, že kto je akoby najstarší? Vieš čo, to je tak, že najstarší je Palko, ten kňaz, a Martinka sa narodila najmladšia po 16 rokoch. Jasne. Takže teoreticky by mohla byť aj v podstate jeho dcera. Teda, ale keby nebol katolický kňaz. Áno, to je pravda. Vlastne v 16 ešte nie. No. A vieš si predstaviť dnes žiť na Orave? Že dnes by si ty so svojou rodinou tam žil? Vieš čo? Viem si to predstaviť. Viem si to predstaviť a určite by som sa venoval. No tak divadlo asi nie, keďže tam možno, že na nejakej amatérskej úrovni, ale asi by som bol rezbár. Keby som ostal tam, tak asi by som zostal v mojom pôvodnom povolaní a tomu by som sa venoval. Lebo poznáme aj ľudí z Bratislavy, ktorí sa vyslovene odsťahovali na Orave kvôli prírode a takému nejakému pokoju, takže či si aj ty niekedy nezvažoval? Že by vieš čo, ja stále mám niekde v srdci, že túžim mať chalúbku a nemusí to byť na Orave, niekde v prírode a proste tráviť čas tam a byť od sveta mimo. A tak teraz mi to trošku nahrádza tá moja pivnička, tá dielňa. Že vlastne aj ja ju mám tak urobené ako na takú starú izbu. Takú ako keby babkinu izbu a vlastne tam mám trošku kúsok tej Oravy, pretože tam mám aj stôl, ktorý mi urobil ešte môj dedo. Teda urobil ho otcovi, ale otec sa tomu nevenoval vlastne a ja som ho ako keby zdedil tak. Takže tak. Možno sa niekedy prídeme pozrieť do tej pivnice. Pozývam vás. Máme taký formát otvor som dole, tak možno. No a vyslovene, že otvor budem dole. Áno, v pivnici. A môžeme prejsť teda na tú Ivetu, lebo to je seriál, o ktorom sa teraz veľa hovorí. Možno je v niečom taký iný, než ostatné seriály v posledných rokoch. A ty aj hráš teda, ja by som si dovolila povedať, celkom iný typ postavy, než si hrával doteraz. Je to teda modný návrhár Adrián. Aké bolo pre teba sa vžiť do tejto role? Jednoducho. Prijal som to ako výzvu. Keď sa ma niekto opýtal, že podľa čoho som sa rozhodol a prijal túto ponuku, tak ja som sa nemal ani čas rozhodovať, pretože Jan Hřebek mi rovno zavolal, že už ma obsadil. A s ním som mal veľmi dobrú skúsenosť, pretože sme predtým točili film Veterán, kde som hral vlastne takého tvrďasa, kde som sa po 20 rokoch z Légie vrátil späť do našich končín a pokúšal sa žiť nový život a živí sa tým, že v klietkách sa bije za peniaze. A vlastne on mi tú rolu ponúkol, pretože povedal, že má absolútne kontrastnú ponuku, čo je vlastne pre herca vždy výzva a vždy to je dobré, keď sa môže ukázať v rôznych polohách. A vlastne aj podľa toho si vyberám postavy, že nechcem byť zaškatulkovaný,
A podľa toho vlastne som aj nejaké veci nepríjmal, hlavne televízne, pretože si ma ľudia pamätali ako nejaký charakter niekoho, nejakého takého, neviem to ani pomenovať, a vlastne chcel som sa dostať do inej kategórie. Chcel som byť, ísť na inú úroveň herectva, to znamená byť väčší chameleón a vlastne viac sa vytrápiť a nezostať v tom pohodlnom jednom šuflíčku. A ono vlastne, ty si už aj spomínal v nejakých médiách, že teda je to modný návrhár, ktorý má homosexuálnu orientáciu, ty máš heterosexuálnu orientáciu, a bolo to pre teba v nejakom zmysle akoby výzve sa vcítiť do človeka s inou orientáciou a inak rozmýšľať? Áno, ináč mimochodom, teraz je to na Slovensku veľmi citlivá téma a som hrozne rád, že keď sme to točili, vlastne tá téma nebola až tak citlivá kvôli nejakej udalosti, tak ja som môj názor presadzoval, že ja nechcem na neho pozerať ako na niekoho iného, akože je homosexuál, ale snažil som sa hľadať v ňom človeka, ktorý má svoj vzťah, ktorý má svoje problémy a hlavne ktorý má zásadný problém, to čo sa dozvieme neskôr, že má výraznú chorobu. A vlastne to som snažil odhaliť a snažiť sa s tým popasovať, s jeho problémom, a nie to vonkajškovo. A ešte som chcel som ho hrať tak, inak ako sa hrajú na Slovensku homosexuáli. Pretože na Slovensku sa hrajú homosexuáli bez jedného šuflíka. Že sú na srandu, že sú preafektovaní, že sú ako keby na prvú. Ale mám veľmi veľa kamarátov homosexuálov, a nie sú všetci vytočení, ako v úvodovkách povedané. Sú to normálni ľudia ako my. A pôvodne, ja prezradím, že pôvodne aj s Honzom sme sa bavili o tom, že ho chcem hrať svojim hlasom, ale pre celkový seriál bolo zaujímavejšie to, že tam bola trochu zmena, aby to bolo cítiť, pretože tá farebnosť tých postav, aby bola farebnejšia. No a ja som si zvolil taký typ hlasu, ale vychádzal som z toho, že aby to sedelo aj v rámci toho charakteru, čo sa udeje neskôr, že vlastne on je aj chorý a tak ďalej a tak ďalej. Že nebolo to naprvu, že teraz budem hovoriť vyšším hlasom a bude to sranda. Hej, ja som sa chcela na to spýtať, lebo ten prejav je veľmi špecifický. Ja som to včera pozerala a je to aj taký trochu akoby, neviem, taký akoby zachrypnutý hlas alebo niečo také, taká zvláštna poloha hlasu. Niekto ťa aj inšpiroval pri tomto? Alebo si tak sám na to prišiel, že takto ho budeš hrať? Áno, ale áno. Inšpirovali ma rôzne ľudia, ale v jednom filme v Českom som hral takú maličkú postavu, takého mafiána, kde vlastne tá postava bola veľmi malá, a teda nie veľmi malá, ale veľmi výrazná. A tam som začal rozmýšľať nad tým, že nechcem byť ten tvrdý mafián, ako hráva mafiánov, že prídem a niečo poviem. Tak tam som si vymyslel, že vlastne ten hlas dám úplne že vysoko, a že bude to ten kontrast, že taký silný a bude vlastne kontrastný, že bude mať ten vysoký hlas, ale tamto som hovoril, že to bolo, co ďaláš? A že až takto vysoko vlastne, a bolo to hrozne kontrastné a bolo to pre mňa hrozne zábavné, že vlastne takíto ľudia, pretože takých ľudí hrozne veľa poznám, že niekto ide takýto veľký a zrazu prehovorí takýmto ženským hlasom. No a vlastne tamto začalo a s Honzom sme sa o tom bavili, že toho veľmi zaujalo, ale ja som sa nechcel opakovať. To znamená, že ja som to dal niečo medzi tým a išiel som skôr do takého šelestu. To znamená, že a inšpirovali ma niektorí ľudia, ale z našej branže, ale nechcem hovoriť, že kto. Dobre. Nemusíš. Ale ešte ma zaujalo, že ty si aj počas toho natáčania, teda keď si hral túto postavu, tak si aj skúšal, že catwalk. A mal si nejakého kouča na tento catwalk? Áno, bol tam jeden chalan, ale bolo to úplne zbytočné, pretože ja som si to tak predstavoval, že tá scéna bola tak pekne napísaná, len ja som nemal tie veľké štekle doma. A predtým som v divadle mal jedny také vysoké podpätky, kde som hral bakchantky, kde som sa ako keby prezliekol nakoniec ako vládca za ženu v takých šatách a chodil som na vysokých podpätkoch, len tá scéna mala asi minútu. No a ja som si povedal, že mám to vyskúšané, a som tak predstavil, že teraz mi dajú tie štekle a že teraz tam všetky tie krásne modelky
a teraz na ten záber si takto prejdem, že takto vystretý a že to bude také, že super, lebo to bude také cool, lebo videl som aj nejaké videá, že jak to vedia, jak dokonca tancujú v tom chalani a že bolo to hrozne zaujímavé, že nebolo to nič ako keby pre mňa vulgárne, ale bolo to hrozne pre mňa pútavé, že jak to vedia a tak som si to predstavoval. Lenže doniesli mi tieto pánky. Ja som to obul proste a ja som si myslel, no ja som v mojich drevorúbačských nohách, ja som bol šťastný, že som v tom vedel prejsť. Mm-hmm. No a tá krásna chôdza vlastne ostala na tých modelkách a vlastne ja som ich tak len kaučoval. Ale tieto pánky sme nechali, že som sa v nich ako keby prechádzal. Ale potom ja som mal takú svalovicu, že ja som netušil, že také svaly na tele mám. A to sú vlastne, tuto jak je píšťala, tak toto ma bolelo hrozne. Samozrejme lítka a odtedy som pochopil, že prečo si dámy napríklad na zábavách a večerných plesoch dávajú o polnoci, na tajno pod stolom vyzúvajú tieto topánky s vysokými šteklami. Ja by som si ich vyzul už vlastne, ja by som si ich ani neobol. Hej, je to makačka. Je to fakt makačka, akože uznávam dámy, ktoré akože v tom, teda vás, že v tom viete fungovať. Mňa ešte tak zaujalo to, že vlastne tá Iveta je komédia, ale v podstate tam sú aj vážne témy. Tam sa hovorí o rasizme, o sexuálnom násilí, o obchodovaní s ľuďmi, že sú tam také rôzne témy spracované. Čo je pre teba taká hlavná možno myšlienka, posolstvo toho seriálu? No v prvom rade je to to, že my to máme na Slovensku zaužívané, že točíme film alebo seriál, teraz, že robíme komédiu. Takže urobíme, že čo najväčšiu srandu, čo najviac vtipov a neviem čo. Len ono to je veľmi, veľmi, veľmi chybné a mylné. Preto som šťastný, že vlastne to režiroval Jan Hřebej, ktorý je známy vlastne tým, že sa to kombinuje aj v divadle. Mám rád, milujem vlastne vážne témy, ktoré sú spracované a ty sa môžeš zasmiať. To znamená, že tá kombinácia toho všetkého, pretože to je život. To je tá pravdivosť, že vlastne ja sa dokážem na nejakom filme a na nejakom predstavení napríklad strašne zabávať a o chvíľu sa viem na niečom veľmi dojať, pretože tí herci alebo tie situácie sú vystavané pravdivo. A preto si myslím, že tento seriál môže byť zaujímavý a je zaujímavý tým, pretože sa snaží byť pravdivý a nesnaží sa byť iba komický alebo iba tragický. Posolstvo, mne sa tam hrozne páči tá farebnosť tých charakterov a vlastne mne sa napríklad Jan Hřebejk sa hrozne smial, že keď sme to točili, že či to niekoho neurazí, že jeho obľúbené postavy sú homosexuál a cigánka, že či to neurazí Slovákov. A hovorí, že prečo? Však tu na Slovensku nás je veľa Rómov a veľa homosexuálov. No lenže, a to je to už len také, tá otázka príde, že či to niekoho neurazí, už to je hrozné, že už máme nejakým spôsobom predsudky. A ešte toto poviem, že mňa sa niekto opýtal, že prečo si ty prijal takúto rolu, že ty akože, keď hráš toto a toto, že sa nebojíš, že ťa tak zaškatulka hovorí. No práve preto nie, a ja sa teraz opýtam teba, že prečo si sa ma neopýtal, keď som prijal rolu vraha? Tebe zrazu vadí nejaký homosexuál? Prečo si sa ma neopýtal, keď som bral rolu milovníka alebo hoc koho iného? Prečo sa pýtaš, že ja som zobral rolu homosexuála? To znamená, že už v tebe je ten predsudok, že to je niekto iný a mali by sa obchádzať. To znamená, že ja si myslím, že ten seriál na Slovensku, ja som tiež mal obavy, že ako to na Slovensku príjmu, alebo či sa budú ľudia na to pozerať. A ja som si bol o tom presvedčený, že áno. Pretože častokrát sa stáva, že chceme robiť filmy alebo seriály, aby sa všetkým páčili. Lenže to je vtedy to nemá úspech. Ty musíš robiť film alebo seriál, aby bol pravdivý a vtedy zaujme. To znamená, že keď hovoríš aj o háklivých témach, aj o témach, ktoré sa nerado počúvajú a tak ďalej a tak ďalej. Zaujal teda aj primátora Trebišova, uh-huh, ktorý dnes napísal otvorený list generálnemu riaditeľovi Jojky o tom, že teda v seriáli zámerne prikreslovali realitu a dehonestovali niektoré sociálne skupiny obyvateľstva, napríklad zobrazovali alkoholizmus školákov alebo zosmiešňovali náboženský život v Trebišove. Čo si o tomto myslíš? No, pre mňa to nie je podstatné, že to bolo v Trebišove. Pre mňa to bol obraz Slovenska a ešte si myslím, že veľmi citlivo natočený, pretože keby som išiel do reálneho podniku,
kdekoľvek, nemusí to byť v Trebišove, na Slovensku, a natočím, alebo v nejakých podnikoch, natočím nejaké scény, tak verte tomu, že to bude ešte tvrdšie. A to je to, že niekto si zakrýva oči pred realitou a chce vidieť iba to krásno. Trebišovčanov, východňarov si veľmi vážim. Nejde o to, že to sa to tam... A ešte, myslím si, že pán primátor môže byť rád, lebo v poslednej dobe sa viac ako od... Myslím si, že o nejakom meste sa nehovorí viac ako o Trebišove, takže práve naopak si myslím, že to mesto, tomu mestu to len pomôže, cestovný ruch a tak ďalej. Áno, možno budú nejaké turistické zájazdy do Trebišove. No a... Pri tom seriáli. A ja sa čudujem, že vlastne na to reagoval pán primátor, pretože si myslím, že primátor by mal byť človek, ktorý je vzdelaný a ktorý sa vie povzniesť nad nejakú vec a nechcem ho uraziť. Asi sa chcel, neviem, není to o Trebišove, je to o nás Slovákov. Prečo sa neozývajú Bratislavčani, keď vlastne chcú predať, možno sa začnú ozývať, pretože Iveta ide predsa do bordelu, do Bratislavy. Áno, sú tam vyobrazení naozaj, že rôzni ľudia zo všetkých... Ale ešte raz by som chcel povedať to, že keď náhodou... Tak ja sám zájdem do toho Trebišova a pôjdem do nejakého podniku v nočných hodinách, natočím a myslím si, že to bude fakt ešte tvrdšie. Dobre, tak to si potom pozrieme, samozrejme. Jasné, že nepôjdem. Trebišov je krásne mesto. Zaujímalo by ma ešte, môžeme tak odbočiť trošku od tej vety, že či je tak všeobecne nejaký napríklad, že herecký partner alebo partnerka, s ktorým by si si chcel zahrať. A to nemusí byť Slovák, to môže byť aj niekto zo zahraničia. Chcel by som si zahrať, a to stále hovorím, s Lionelom Messim. A to nie len preto, že teraz vyhral majstrovstvo sveta, ale ja som jeho dlhoročný fanúšik. Hrozne som šťastný, že to dokázal, že aj túto trofej. A to nie je len, akože naozaj by som si s ním zahral, ale teraz hovorím, že možno, že zaťukal futbal. Chcel by som ho stretnúť, lebo on je trošku môjim vzorom herectva, pretože je to príklad talentu a ako s tým vynakladať a vynaložiť. A veľa si z neho beriem, že vlastne, že prečo on dáva toľko gólov. On dáva toľko gólov, pretože veľa nahráva. A ja sa snažím to robiť aj vo filme, aj v divadle, že snažím sa veľa nahrávať. A snažím sa veľa nahrávať s ľuďmi, s ktorým hrám. A iba vtedy môžem v sieti ten v úvodzovkách ten gól. A ešte som šťastnejší, keď viem nahrať a ten gól strelí napríklad môj kolega na javisku alebo na platni. A iba vtedy môžem vyniknúť, keď s tým kolegom hrám. A vlastne to ma vlastne inšpiruje a snažím sa netrčať sám, ale snažím sa hrať pre tým. A to je jedno, či to je vo filme alebo v divadle. A tým pádom to je... snažím sa byť presný, to je celé. Tak to je pekná myšlienka, lebo možno väčšina hercov by povedali nejakého iného herce, ale že si to takto vieš prepojiť. Ja si vážim ináč všetkých kolegov, ktorí mám aj v divadle a od niektorých sa veľa aj učím. Hlavne od tých skúsenejších. Ale učím sa napríklad aj pokore a som o tom presvedčený, že čím sa učím byť lepším človekom, čím si lepší človek, tak tým môžeš byť lepší herec, pretože chápeš súvislosti a chápeš situácie a chápeš veci. A to znamená, že tým pádom vieš byť aj veľmi zlý na javisku a vieš byť aj veľmi dobrý. Zostaňme ešte pri tom divadle. Ty často spomínaš, že divadlo máš akoby v niečom radšej než film. Alebo že je ti to možno také bližšie? Ono to je rovnako, ono sa to vyrovnáva, vychádza jedno s druhým. V divadle totiž to som si mohol vyskúšať hrozne veľa polôch a hrozne veľa som sa v divadle naučil. Pri rôznych režisérov, ktorí chceli odo mňa úplne niečo kontrastné, úplne niečo iné, iný žáner a tak ďalej a tak ďalej. A v tom filme to nejakým spôsobom zúžitkovávam. To znamená, za veľa vecí som vďačný divadlu. Že pred tú kameru som už išiel viac menej pripravený a vytrénovaný trošku, dá sa povedať, herec. Ale herectvo sa nedá naučiť, ty začínaš stále odznova. Jeden večer sa prechádza s nejakým ocenením po červenému koberci a na ďalší deň ráno dostaneš nový scenár a nevieš prečítať súvisle jednu vetu. To znamená, a začínaš odznova, odznova, odznova. Takže vlastne tomu sa nedá naučiť. A aké je to teraz po pandémii? Máš pocit, že ľudia chodia viac do divadla? Ono sa... Dobrá otázka.
ja som cítil, že tí ľudia boli zaskočení. Že oni vlastne, aj keď sme hrali nejaké komédie, oni neboli takýto otvorení a oni sa tak ako keby báli ako keby pred nami otvárať, že boli také menšie reakcie, ale postupom času už sa ako keby rozbehli a už sa nadýchli a už to funguje tak, ako to fungovalo predtým. Ale cítil som to taký ako keby taký, neviem, ako by som to nazval, takú obavu z niečoho, že, ale neviem z čoho, no tak bolo to, no a hneď na to bum a vojna. To ja som sa tak tešil, že skončí pandémia a prišlo ešte niečo horšie. Takže, no tak stále je o čom hrať, no. Tým pádom máme veľa tém. A dotkla by som sa možno ešte také kontroverznejšie témy, a tým je, že nahota na javisku. Uh-huh. A ty si, myslím, že v predstavení Macbeth si hral, teraz neviem, či úplne nahý, alebo tak čiastočne. Aký to bol pre teba pocit? Krásny, úplne nádherný. Ja som herec, že keď si to situácia vyžaduje, tak pre tú rolu urobím čo najviac, čo môžem urobiť. Ja som raz aj povedal takú vec, že nahota je to najmenej, čo môžem urobiť pre postavu, pretože vyzlieť sa duševne je o mnoho náročnejší proces. To znamená, odhaliť sa absolútne zo svojich emócií, odhaliť svoje vnútro, svoje tajomstva. To je to najťažšie. To, že si dám dolu zo seba šaty, to dokáže každý. A myslím, že každý deň to aj robí človek. Teda niektorí nie, niektorí spia aj vo veciach, ktorých sa pohybujú celý deň, ale no tak, takže tak, ale áno, v Macbethovi, a už som bol viackrát aj v Neveste Hôl, tam to bolo trošku náročnejšie, pretože tam som mal aj choreografiu z nahy. Takže ty tancoval nahy, alebo? Áno, s Peťkou Vajdovou sme tam boli úplne nahy a to bolo také, že to bolo v divadle v scéne, kde ešte pršalo na nás, znamená, že sa šmýkalo a viac som myslel na to, bo to bolo na takej šikme, viac som myslel na to, aby som sa, nie že ako sa zakriem, ale aby som sa nešmýkol. Takže nie je to, náhota pre mňa nie je problém. Aj vo filme Stínohra, Tieňohra, ktorú režila Peter Bebek, tam som, myslím, že kde som sa objavil. Nie je to problém. A ako hovorím, že to je to najmenej, čo môžem pre rolu urobiť. Ale Mne nahota vadí, pokiaľ je samoučelná. Že keď vlastne vidím, že niekto sa vyzlečie, nejaká žena alebo muž, len preto, aby to bolo pútavé, zaujímavé, ale nevidím v tom nejaké, ako keby, nejaký posun, že prečo. Že ani nejde do sprchy, ani sa nejdu milovať, ale len sa vyzlečie, aby sa ukázal. Tak to, ja v tom vidím veľký rozdiel. No. Aké by bolo podľa teba teraz, keby si znovu začínal ako mladý herec v tejto dobe? Bolo by to v niečom ťažšie alebo ľahšie? Je možno tá konkurencia teraz iná? Ja som šťastný, že som... ako keby ja som rád za to, ako som herecky vyrastal. Pretože keď sme študovali a končili školu, tak vlastne bolo to obdobie, keď sa vôbec nič netočilo. My sme boli šťastní, že sme šli na... Nie, že sme dostali, ale že sme šli na casting, na reklamu. Že na casting a nemuseli nás ani vybrať. Tej sa absolútne nič netočilo, ale vlastne my sme sa venovali najviac divadlu. Iba divadlu a potom sa to postupne začalo ako keby tými seriálmi roztáčať a tak ďalej a tak ďalej. Som do niečoho nabehol. Ale potom som si začal selektovať veci a veci vyberať a deliť a sústrediť sa, ako hovoril Marko Škop, keď sme točili film ešte Evanova, že sa netreba rozmieňať na drobné. To som si tak zapamätal a som si tak povedal, že nebudem sa rozmieňať na drobné. Nechcem, aby vám bolo veľa, ale chcem, aby som bol v správnych veciach, aby som bol správne ako keby dávkovaný. Každý herec vlastne je na každom hercovi, že ako sa dávkuje. No, ja som sa rozhodol dávkovať menej. Tak. Chápem. Myslíš si, ale že dnes je to možno aj tak, že Instagram dopomôže mladým hercom alebo novým hercom, že sociálne siete hrajú veľkú rolu a dopomôžu im nejak k postupu v kariére? No môžu, áno, ale teraz vlastne majú to v zmysle jednoduchšie asi v tom, že sa dostanú viac do povedomia a možno aj cez sociálne siete, aj cez vlastne cez seriály a tak ďalej a tak ďalej. Ale
Mám pocit, že oni už hneď majú pocit, že už sú niekto. Len potom napríklad prejde nejaká doba, že im seriál skončí a majú sa vrátiť naspäť na javisko a zistia, že musia ísť od začiatku a že nejakú etapu preskočili. To znamená, že ja si myslím, že tiež by mali opatrne naberať na svojom sebavedomí a na svojej hereckej práci, ale a iba tým, že budú poctivo pracovať. Poctivo pracovať na javisku alebo na postavách, ktoré stvárňujú v televíziách. Ešte by som chcela spomenúť film Nech je svetlo, ktorý mne sa osobne že veľmi, veľmi páčil. Ešte dlho som potom rozmýšľala o ňom, keď som ho videla. A tam je tak, že autenticky zachytené to prostredie Oravy. A keď si to hral, bolo to pre teba v niečom také, že osobnejšie ten film, keď si to hral v tom regióne, z ktorého si ty? Osobnejšie to bolo, že som bol v tom kraji, odkiaľ som vlastne vyšiel, ale sústredil som sa viac na ten charakter, na tú postavu a na ten príbeh tej rodiny a neriešil som to, že som na Orave, skôr som riešil tú, ako keby ten svet v tom jednom dome, nie v tom kraji alebo v tom prostredí, ale ten svet a ten problém v ich domácnosti. Áno, tam len aby sme priblížili ľuďom, ktorí to nevideli, tak tam vlastne išlo o rolu muža, ktorý chodí pracovať do Nemecka, aby uživil rodinu a zároveň vlastne tam išlo aj o ten extrémizmus, že tam hovorilo o mladých chlapcoch, ktorí vlastne sa stávajú extrémistami, takže to bolo taká spoločenská téma dosť. Áno, áno. A tiež to bolo, tiež sme mali také reakcie na to, že to nie je pravda a tak a sami vieme, že skupinky chlapcov, ktorí sa hrajú na vojakov a stretávajú sa po lesoch pod nejakými názvami, teda na Slovensku je dosť. A na Slovensku o extrémizme nemusíme hovoriť, zažili sme to a sme náchylní k týmto veciam ako národ. Zažili sme to aj počas druhej svetovej vojny a tak ďalej. Mám pocit, že sme sa nepoučili stále a myslím si, že takéto filmy by nás mali učiť, aby sme chyby, ktoré sme niekedy urobili ako národ, neopakovali. Len ja sa obávam, že sa nám to umelcom nedarí, pretože sme späť. Máš pocit, že sa vám nedarí akoby možno nejak rozširovať povedomie o tých problémoch? Áno, ale teraz to nehádim ja na umelcov, ale asi to je aj o školách a tak ďalej, že sa nepripomínajú veci a chyby a spomeňme si, že sme ešte nedávno vedeli udať a poslať na smrť svojich susedov a svojich kamarátov len preto, že sú Rómovia alebo Židia. To je nedávna história a teraz mám pocit, že to takto buble, že ja sa obávam, že to pokojne môže nastať. Pretože tá nenávisť je neskutočná medzi ľuďmi. Je to také zvláštne obdobie, ktoré prežívame aj po tej pandémii, aj s vojnou, jedno s druhým. Je to taká neistá doba, ale aby som to ešte trošku na záver odľahčila, tak je nejaká možno postava, ktorú ty si hral, ktorú si neznášal? Že vyslovene si si k nej nevedel nájsť vzťah, že si sa s ňou nevedel až tak zžiť možno? Teraz, keď sme spomínali ten film Nech je svetlo, tak tam som mal problém s jednou scénou, keď som išiel zbiť môjho syna. A mal som s tým veľký problém, pretože vo mne to vyvolávalo, urobilo mi to hrču v krku, v hrdle a chcel som to mať čo najskôr za sebou, pretože a keď som to dohral, tak som sa vybehol vonku hrozne vyplakať, pretože ma to hrozne emočne akože ničilo. Takže neznášal som tú scénu, že chcel mať za sebou, ale vedel som, že musí byť. Ale mám rád svoje postavy, aj negatívne postavy. Rád sa v nich vrtam a rád som, keď som nepríjemný a keď som veľmi zlý, keď to patrí k tej postave a k tomu príbehu. Mám rád aj negatívne postavy, ale aj tie pozitívne. Mám rád aj keď moje postavy vyľudzujú úsmev na perách a mám rád aj keď
tvár diváka a ich pocity vyvolávajú des z mojich postav. Aj to mám rád. Ďakujeme, tak to bola pekná myšlienka na záver nášho rozhovoru. Myslím, že sme prebrali úplne veľkú škálu tém. A ďakujeme, že si prišiel, že si prijal toto pozvanie. A ja vám ďakujem za pozvanie. A majte sa pekne.